3, 2, 1. No už natáčam. No takže čaute, ja sa volám mimochodom Fricko. No ako tá opice z našej policie, ale to nevadí. Tak, my spolu budeme točiť Toto je aké halúzne. videa o gameplaye, či jak si to ty nazval, kamo? Áno, gameplay, konečne to povedal. To povedal dobre. Asi na 10. krát to natáčame. Budeme robiť nejaké stunty v najbližšom videu a tento tu sa zameria na tú technickú časť. A gameplay budem robiť. Toho tu pána spomenieme potom, keď dokončím svoje. Takže, no, ako prvé video my sme chceli urobiť niekoľko stantov Ružinova. Prosím, I see you. nehejtujte ma za to, že nechcem mať tiež masku. Vážne nechcem, ani rodičia mi nedovolia. No, lebo jeho rodičia sú takí, že nie, Matúško, nemôžeš. No tak to nejak. A nerobím si srandu. No, Nič proti vám. A tak, no tie gameplaye bude to čo... No sa vykokci. Ale keďže si nebudeme nachádzať moc času asi a ja mám šitný komp, tak budeme len na Skype. No, konečne to povedal. Prepáčte. Konečne to povedal. A vážne, prosím, ešte opakujem, non-hejty za to, že mám masku. Prosím. No, a za to, že je debil. Práve preberám kameru. Nechytaj za tlačítka, sa zabijem. Tuto je náš kamoško Fricko. Oči ony, ja som dement. Imoško. Konečne. Si v zábere, kamo. Si v zábere. No tak, zoom. A tento nám ešte niečo povie. Ja ti potom musím ukázať video, že na čo som ti zoomoval. Ale fakt. No, ja budem robiť tie technické vecušky, takže pôjdem na YouTube, dám tam videjko, budem čakať 2 dní a bude tam. No tak momentálne, keďže budeme prvé stunty točiť Možno tuto, zajtra, možno zajtra, alebo o týždeň. alebo o týždeň, lebo ja mám dosraný bicykel, A ja ti požičam. ale on mi požiča konštrukciu, tak zatiaľ by sme vám chceli tie stunty aj ukázať. No, takže- to je prvý stunt, ale nebudeme ukazovať všetky, lebo to je až ďaleko. OK, tak aspoň pár stuntov. Ne, jeden, tento. Dobre, ne, samo. Alebo jeden. Tak prvý stunt bude toto, tuto máme Aby sme im potom nehovorili, že niečo. pôjdeme všade a potom to bude tak na ne. Toto bude taký prvý stunt a toto. No to je tak asi všetko na tento diel. Či ešte sme niečo chceli? Iba to, že ty si úplný štít a ja som najväčší macher. Čaute!